je úplná zmena stavebného zákona a celého systému vlastne tvorby diela. Náš veľký problém je, že sú tieto úseky sekané, že neexistuje jedna projekčná kancelária, ktorá by strážila tú stavbu od momentu Čiernej na Tisov po Bratislavu od severu po juhu. Treba si definitívne povedať a tie prvé rýchle peniaze použiť na projekčné práce. Druhá časť je absolútne tvrdé vyvlastňovanie pozemkov pri verejných stavbách. To znamená, ak stavá niečo vo verejnom záujme obec a štát, treba prestať s týmito slniečkárskymi rečmi o ochrane práva a pozemkov. Máte tu situácie, kedy určití ľudia zneužívajú stavebné konanie a vydierajú. Máte tu človeka, ktorý v Prešove spôsobil pretiahnutie celej výstavby časové a s takými ľuďmi si musíme urobiť poriadok. To znamená veľmi rýchle legislatívne návrhy, ktoré by sa dali prijať apríl, maj. My na nich pracujeme. Takisto by som chcel, aby to všetko v oblasti infraštruktúry spadalo pod jeden úplne špecializovaný a promptný stavebný úrad, aby neboli problémy také, ktoré sú dnes pri výstavbe diaľnic. Pretože ak nepôjdeme do pôžičky od Európskej rozvojovej banky, tak tieto diaľnice z európskych peňazí nikdy nepostavíme. Nám už nestačia tieto zdroje z európskych peňazí, takže to sú konkrétne veci. Ale hovorím ešte raz, to si vyžaduje súhru opatrení a tak, ako som povedal, treba urobiť zlúčenie Národnej diaľničnej a Slovenskej správy ciest, urobiť jeden slovenský asfinag alebo firmu, ktorá bude aj pravidelne ročne investovať do obnovy a urobiť s týmto raz a navždy poriadok. To chce pevnú ruku. Nie len trepanie. Keby sme počúvali trepanie úradníkov o rekreačných poukazoch, dneska by Slovensko nebolo lídrom v Európskej únii v cestovnom ruchu, v náraste ubytovaní. Mňa už to naozaj niekedy prestalo baviť, ako títo analytici všetko analyzujú, teoretizujú. Keď nepríde pevná ruka na Slovensku, nikdy tu nič nebude.